Ešte pred rokom, keď som natáčal, po uliciach sa preháňali decká na bicykloch a na kolobežkách a možno práve aj na náš podnet, teda podnet televízie, vznikol pod zastrešením Centra voľného času takýto krúžok, alebo klub, alebo združenie. No a jeho vedúcim je staronový vedúci Juraj Menko. A ja teda som zavítal k vám do tohto klubu. Tak mi teda povedz, prečo a že či mám teda pravdu, že práve na základe takejto reportáže, alebo viac menej toho, že decká sa preháňali po sídlisku, po cestách, na kolobežkách a na bicykloch, ste založili práve takéto združenie. Áno, áno, presne na základe tej reportáži sme si potom povedali, že my ako bajkeri a kolobežkári, ako kolobežkári a všetci tí ostatní, ktorí jazdia na ulici a nemajú svoje športovisko, by bolo dobre, keby boli v niečom združení, a ideálne na to bolo Centrum voľného času, kde už vtedy bol určitý dopyt po niečom podobnom, takže sme sa veľmi rýchlo dohodli, spravili sme si taký, nazvali sme to, že spolok extrémnych športov. A našim cieľom je združovať práve jazdcov takýchto disciplín, ktorí jazdia na dráhach podobných ako je táto, alebo v uliciach street. Našim cieľom je teda budovať aj športoviska pre takýchto jazdcov, aby sme nemuseli byť stále v uliciach, tam je to predsa nebezpečné. Čiže vznikol spolok extrémnych športov, ktorý funguje pod Centrom voľného času. Začali sme minulý rok, máme za sebou zimnú prípravu v telocvični, a začíname sa kryštalizovať do klubu, ktorý má bajkerov, ktorí začali jazdiť pod klubom BRS, Bike Racing Slovakia, ktorý sme predtým založili s Braňom Repiským kvôli jazdeniu bikrosu. Vytvorila sa skupina bajkerov, ktorí pod týmto klubom začali chodiť na preteky, takže sa teraz štylizujeme do takého bajkeri, kolobežkári a vítame každého ďalšieho športovca, ktorému by vyhovovalo nejaké to športovisko, ktoré sa chystáme vybudovať. Dúfam, že sa čoskoro dohodneme s mestom. No, stále hovoríš sme a v množnom čísle v podstate. Kto je za tým? Ako si sám trénerom? No, Centrum voľného času, ale... Centrum voľného času je inštitúcia, pod ktorou funguje spolok. Centrum voľného času nám momentálne pomáha v prenajmaní alebo zapožičiavaní priestorov od mesta, kde trénujeme. Videli sme tréning na asfaltovej ploche za tribúnou, kde chodíme momentálne trénovať a plánujeme vybudovať nejaký skatepark, na ktorom by mohli trénovať aj kolobežkári. Teda pokiaľ sa nezadarí niečo, čo sa šušká po meste, že sa bude asi pravdepodobne budovať. Dúfam, že sa niečo podarí. Keď nie, tak určite to, čo máme my zámer vybudovať pri hale, tak či pri hale alebo nie pri hale, radi by sme vybudovali športovisko, kde by sa dalo jazdiť na skejtoch, na kolobežkách, na bicykloch. Čiže takú stabilnú, pevnú a univerzálnu dráhu. Takú nejakú dráhu s prekážkami prenosnými, ktorú by sme si nejako svojpomocne a za nejakých príspevkov mesta, ktoré sme už nejaké aj dostali, vybudovali, aby sme tam teda tie decká mohli naviesť, aby to mohli trénovať. Koľko teda chodia na ten krúžok, koľko sú zapísaní oficiálne? Priznám sa, že ani momentálne neviem, teraz nás je nejakých 15-16 bajkerov, kolobežkári sú 3-4 momentálne, je nás tak asi tak do 20. Čo je však na tom pekné, máme taký široký tím detí, ktoré trénujú a jazdia, a rodičov, ktorí sa podieľajú na príprave a pomoci rôznych tých vecí, ktoré sú okolo, či už jazdenie, či už stavba dráh, alebo výjazdy na preteky, ktoré sme už tento rok absolvovali s jazdcami, ktorí sa venujú bicyklovaniu. Zúčastnili sme sa niekoľkých bikrosových pretekov slovenského pohára. A máme za sebou aj prvú skúšku na pump treku na blízkom rezorte, kde sme si skúsili taký malý pretek s vlastnou časomierou, ktorú tiež vyrobil otecko je našich detí, Juraj Maďar, ktorému ďakujeme. Čiže náš klub sa venuje okrem toho, že teda deťom aj príprave, nejakej technickej príprave, venuje sa aj príprave rôznych podujatí a rôznemu zabezpečeniu, zháňaniu a vyrábaniu si zabezpečenia na organizovanie týchto pretekov, čo je super, lebo tým pádom vieme
vieme pod našou značkou BRS zorganizovať preteky, na ktoré sa momentálne aj chystáme. Chceme v tomto roku zorganizovať preteky Pump Cup. Mm-hmm. Bude to séria troch pretekov pre deti na odrážadlách a bicykloch od 0 rokov až po veteránov. A to bude ale budú miestne preteky a pre týchto len? Budú to preteky pre lokál, ktoré sa budú sa jazdiť dvakrát na Salamandra rezorte, raz v Žiari, alebo v Salamandra rezorte, raz v Žiari nad Hronom. Takúto sériu sme si vymysleli v spolupráci s spomínaným rezortom a mestom a rôznymi ďalšími podporovateľmi a sponzormi. To je taká ďalšia časť, čomu sa venujeme. Pamätám si z mojich starých čias, že sa jazdili majstrovstvá okresu, bikrose, majstrovstvá kraja, čo bolo veľmi super, lebo deti a rodičia s malými nákladmi dokázali vycestovať na blízke preteky. Nebolo to také nákladné, nebolo to také problémové, ako ísť niekde do Košic alebo do Bratislavy. A našim cieľom je to tu v okolí trošku tak prebudiť, možno v nejakom regióne bývalého kraja stredoslovenského, a vytvoriť nejakú sériu pretekov, aby decka začali chodiť na preteky aj bez toho, aby to bol nejaký náročný výjazd na celý víkend niekam ďaleko. Mm-hmm. No, toto sa chceme pokúšať. Vieš o nejakom klube tu na blízku? Treba z Žiary, v Štiavnici? Áno, áno. Práve v poslednej dobe sa dosť rozmohlo budovanie takýchto malých dráh, ako je Pump Track, ktorý tu nás za nami vidíme. A je veľa klubov v okolí, ktoré trénujú na takýchto pump trackoch a to je miesto, kde je ideálne začať s prípravou pre malé deti, ale je to aj výborná príprava pre starších jazdcov, technická príprava v jazde na bicykli. Dokonca spomínané miesto, kde budú sa konať preteky, tam je ten pump track asfaltový, čiže tam sa dokonca dá jazdiť aj na kolobežke alebo na skate, čo je úplne super. No, to, čo si spomínal, tie preteky, ktoré ste už absolvovali, to sú všetky, ktoré ste absolvovali? Alebo pochvál sa ešte teda, kde ste a čo ste? Klub BRS ten vznikol rovnako, myslím, minulý alebo predminulý rok kvôli tomu, aby sme mohli jazdiť bikros. My sa bikrosu venujeme už dlhé roky. Braňo Repišský so svojím synom Filipom tento rok dokonca majú za sebou štart na Európskom pohári bikrose. Spomínaný slovenský pohár, máme za sebou 4 kolá. A to je takéto najviac. A zúčastnili sme sa s niekoľkými členmi preteku na Bikefeste v Kalnici, kde sme jazdili rovnako na pump trackovej dráhe na Duale. A máme za sebou takú tú generálku v Salamandra rezorte pri otváraní rezortu. Sme si zorganizovali také vlastné preteky. Mm-hmm. Takže na to, že fungujeme ešte len prvý rok, celkom intenzívne jazdíme a pretekáme. No, dobre, tak vráťme sa teda úplne na začiatok. Keď si dostal tie deti kvázi z ulice, tak ako boli na tom a čo také dieťa musíš v podstate naučiť? Alebo odučiť možno? Hej. Najväčší problém, ktorý stále ešte máme, je miesto, kde jazdiť. Tá plocha, ktorú máme, ešte nie je dobudovaná, nie je celkom bezpečná, je to asfalt, tie prekážky tam sú také ručne vyrobené doma, veľké hobby, čiže teraz najväčší problém nás všetkých je dobudovať si športovisko, ktoré by bolo na takej úrovni, že to nie je až také nebezpečné. No a samotné jazdenie, je to šport, ktorý sa stále točí okolo freestylu, čiže není to taká tá systematická príprava ako možno v iných odvetviach, kde už sú nejaké metodiky a podobné veci. Teda samozrejme bikros toho vynímam, lebo to je olympijský šport. Mm-hmm. Ale taký ten biking, freestyle, kolobežky, freestyle, to je šport, ktorý robia decka viac menej na vlastnú pesť a vlastným štýlom. A to je aj to, čo sa na tom najviac hodnotí, ten vlastný štýl. Čiže snažíme sa decka len smerovať k niečomu, aby si vytvárali svoj štýl a hlavne, aby vydržali, aby to nevzdávali, lebo tá cesta je to, čo my chceme. Nie nejaký sen o nejakých veľkých víťazstvách, je sú vždycky ďalej. Chceme, aby decka športovali až do vysokého veku, aby sa, keď už sa tým nebudú živiť, čo určite asi málo kto z nich, tak nech sa s tým aspoň tešia. Šťastní ľudia sú najlepší ľudia. Takže v podstate, čo sa od takéto dieťaťa alebo hoci koho očakáva, je, aby sa vedel bicyklovať, áno? A ostatné v podstate ho nejak postrčíš, teda obrazne povedané, nejakým smerom, hej? Hej,
aby sa vedel bicyklovať, a keď sa nevie, tak ho naučíme. Stále populárnejšie začínať v nízkom veku na odrážadlách. Jazdia sa preteky detí, keď už vlastne ako náhle to dieťa sa na odrážadle udrží, tak už na ňom jazdí. V rámci toho nášho preteku Pump Cup máme pripravenú aj dráhu na rovine, kde budú decká tie najmenšie na odrážadlách, aby to bolo také bezpečné. Čiže dieťa potrebuje len tú chuť, tak ako som spomínal už pred mnohými rokmi, keď sme začínali s iným klubom. Dieťa, úplne stačí, že má dieťa chuť. Je jedno, kde si kúpi bicykel, jedno, aký má bicykel, u nás to nevadí. A rovnako ako máme medzi sebou freestylistov, teda budúcich freestylistov, máme bikrosárov, máme aj cestného cyklistu. Dúfam, že do budúcnosti sa nám podarí ten náš klub rozšíriť aj o ďalšie disciplíny. Toto, čo trénujeme my, je vlastne taká všeobecná príprava pre všetky tie disciplíny, ktoré by mohli byť. Vo vyššom veku decka sa rozhodujú, jazdia a už tá príprava je potom nejaká špecifická. My sme taký viac menej taký všeobecný. Mm-hmm. A navyše trénujeme aj spolu s kolobežkármi, čiže je to celé také skôr o takom nejakom spoločnom stretávaní, o nejakom takom tom naučení sa, že čo treba, čo sa má, ako sa má trénovať, ako sa má čo cvičiť a podobné veci. Mm-hmm. No, ty si spomenul, diváci na začiatku videli, že sme boli v podstate na štadióne, v mestskom športovom areáli, v podstate za štadiónom. Teraz sme ale v nejakom inom prostredí. Kde sa nachádzame, kde to tie decká za tebou behajú, teda myslím, hej, bicyklujú? My už odkedy sme založili ten náš spolok a aj ten klub, spolupracujeme s mestom a mesto nás teda momentálne aj celkom plánuje alebo chce podporiť, čo je super. Akurát, že momentálne čakáme na nejaké rozhodnutie, čo bude s tým mestským areálom športovým, kam sa to bude uberať, je tam teraz nejaké niečo sa bude rozhodovať. Takže na to, aby sme mohli zatiaľ jazdiť niekde, keďže sme nemali takúto hlinenú dráhu, tak Maďarovci, rodina Maďarovcov poskytla tento priestor, tento kus ich nevyužitej záhrady na to, aby sme si postavili dráhu, takže sme si jedného pekného víkendu objednali báger, postavili sme si takúto trať a teraz sa snažíme ju nejak dokončiť a využívať ju. Tak v podstate asi sme povedali všetko v tejto chvíli, čo sa týka vášho začínajúceho klubu. Čo keď by ešte niekto chcel medzi vás? Môže a kde sa teda o vás viac dozvie? Čiže v centre voľného času existuje záujmový krúžok, bike pre bicyklistov a pre kolobežkárov. Nebránime sa skejťákom, kolieskové korčule. Viac menej chceme budovať skatepark, čiže kto má záujem jazdiť skateparku, ideálne by bolo, keby sa prihlásil do nášho krúžku. Spoločnými silami si chceme nejaký vybudovať. Kto sa chce venovať bicyklovaniu, máme stránku bikeracing.sk, kde sa dozvedia viacej. Kto sa chce prihlásiť, sú tam kontakty a akékoľvek otázky môžu smerovať na tú stránku, sú tam aj nejaké maily. No a kto si chce zapretekať na našom prvom ročníku série pretekov Pump Cup, tak tiež informácie nájde na tej stránke bikeracing.sk. A nemusí byť ani vašim členom? Jednoducho? Nemusí byť, nie. Je to pretek pre verejnosť, preteky pre verejnosť z blízkeho okolia. Chceli by sme vytvoriť nejakú tradíciu pretekov, ktoré sa budú organizovať v rámci nášho regiónu v disciplíne Pump Track, Dual Pump Track. Dúfam, že sa nám podarí dostať do bikrosu a možno aj do nejakých ďalších disciplín. Tak už len nech vám to vydrží a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.